Kto z vás bol na železnej studničke a poznáte železnú studničku, tak tam je na tej lúke, je tam taký potôčik. Taký malý potôčik, bezvýznamný, nikto ho nepozná. V lete tam ani není v podstate, lebo vyschne a cez neho ide taký drevený most. A spolužiak povedal, že on nebude bežať 2 kilometre. On nebude bežať, lebo on má zdravotné problémy a on že nebude bežať. A súdruh mu povedal, nebudeš bežať, tak prepadneš. A on ale povedal, ne, že bude bežať. On povedal, že on radšej skočí z toho mosta, aby bežal. A on normálne sa išiel, postavil sa na ten most a povedal, ja radšej skočím, ako by som bežal. A ten učiteľ povedal vetu, na ktorú nezabudnem do konca života. On povedal, prišiel za ním a povedal, skoč. Ten most aj tak nemá meno. A odtedy sa, priatelia, každoročne stretávame pred Kamenického mostom. Priatelia, díky moc, bratstava, boli ste skvelí, díky moc.